Stáva sa, že sa páry rozvedú veľmi skoro po svadbe. Existuje však jeden manželský pár, ktorý sa rozviedol iba 3 minúty po svadbe. Čo sa stalo? Pár si v podstate užíval manželstvo, kým nevesta náhodou nezakopla. Na to sa ženích začal smiať a povedal svojej partnerke, že je hlúpa. V tej chvíli hneď nadobudla pocit, že urobila chybu. Odišla za roh a vrátila sa k úradníkovi, ktorý ich oddával. Hostia boli presvedčení, že tam len niečo zabudla. Nikoho nenapadlo, že chce svadbu zrušiť. Môžeme predpokladať, že to nevedel ani sám ženích. Ženích teda urobil zásadnú chybu, že ženu napálil v ich svadobný deň, už nemal žiadnu šancu jej názor zmeniť. Toto manželstvo sa zapísalo v knihe rekordov ako najkratšie manželstvo na celom svete. Odohralo sa to celé v Kuvajte.